Viete, keď sa rúcajú veľké impéria, svet zvyčajne zatají dých. Z popola starých poriadkov sa totiž rodí chaos, ale občas, naozaj len občas, sa zrodí aj niečo nové, niečo silné. A presne toto je príbeh burlivého zrodu jednej veľkej aliancie priamo v srdci Európy. No len sa pozrime na ten kontrast. Na jednej strane máme majestátne Rakúsko-Uhorsko, symbol stáročnej pevnej moci. A hneď vedľa trosky, popraskané Uhorské kráľovstvo, čo je vlastne dokonalý obraz totálneho kolapsu. Lenže tento rozpad nenechal na mape Európy len prázdne miesto. Naopak, vytvoril obrovské mocenské vákuum, v ktorom prežitie znamenalo jediné – bojovať. A presne to sa aj stalo. Koniec tejto starej ríše bol vlastne začiatkom jednej zúfalej bitky o existenciu. Z toho popola museli povstať úplne nové národy, aby si vydobili svoje miesto pod slnkom. Poďme sa pozrieť na prvého a asi aj kľúčového hráča na tejto novej scéne. Československo. Mladúčká republika, ktorá sa zrodila priamo do búrky a takmer okamžite musela čeliť vážnym hrozbám z každej jednej strany. Takže ako si vlastne dokázalo zabezpečiť svoje hranice? No, bola to taká majstrovská hra diplomacie a čistej sily. Najprv, hneď ako vzniklo z trosiek monarchie, získalo mierovou cestou Sudety. Ale to bol len začiatok. Potom prišli na rad naozaj krvavé boje o územia s Nemeckom aj Poľskom, ktoré mimochodom Československo vyhralo. A nakoniec ten rozhodujúci úder proti maďarským komunistom. A teraz nemyslíme si, že to boli len nejaké drobné pohraničné potýčky. Kdeže? Táto mladá armáda musela naozaj tvrdo brániť svoje nároky. Dokázala však svoju silu, odrazila susedov a vydobila si rešpekt, ktorý vlastne spečatil jej nové hranice. Ale tá najväčšia hrozba, tá mala červenú farbu. Vzostup maďarských komunistov nebol len ďalším hraničným sporom, bola to ideologická bitka o dušu celej strednej Európy a pre novú demokratickú republiku to bola absolútne existenčná hrozba. Československo sa však neuspokojilo len s obranou, vôbec nie, prešlo do protiútoku. Nasadilo svoju najmodernejšiu zbraň letectvo. Bombardovanie Budapešti bolo nesmierne odvážnym a rozhodujúcim krokom, ktorý definitívne zlomil moc maďarských komunistov a vlastne spečatil celé víťazstvo. No, Československo v tomto boji nebolo úplne samé. Poďme sa pozrieť, čo sa v tom čase dialo u jeho susedov, pretože aj Rumunsko a Juhoslávia si museli rovnako tvrdo vybojovať svoj vlastný osud. Rumunsko to bol trochu iný prípad. Zaujalo totiž mimoriadne agresívny postoj. Vôbec nečakalo, kým problémy zaklopú na dvere. Aktívne si išlo za svojimi cieľmi a, ako vidíme, s kanónom v ruke si zabezpečovalo svoje hranice. A výsledky boli naozaj pôsobivé. Rumunsko bleskovo porazilo Bulharsko a zabralo si časť jeho územia. Vyhralo boje proti Ukrajine a, čo je najdôležitejšie, takisto zničilo maďarských komunistov. A tu sa nám už začína niečo črtať. Spoločný nepriateľ. Juhoslávia, tá prežívala veľmi podobný príbeh. Krátka, ale za to víťazná vojna s Talianskom o Slovinsko. Víťazstvo nad Bulharskom. A ako vidíme, aj ona musela čeliť útoku maďarských komunistov, ktorý úspešne odrazila. Ten vzorec bol čoraz jasnejší. Dobre, a čo Rakúsko? Veď to bolo kedysi srdce celej ríše a teraz zmenšené na malú republiku. Tiež predsa nemohlo stáť bokom, aj ono muselo bojovať o svoju novú, o dosť skromnejšiu budúcnosť. A Rakúsko preukázalo naozaj nečakanú odolnosť, vyhralo krátke boje proti Nemecku a, áno, hádate správne, porazilo maďarských komunistov. Každý jeden z budúcich spojencov bol teda preverený v boji proti tomu istému nepriateľovi. Tvrdé oslobodenie, ale stálo to za to, aby tieto krajiny žili a boli šťastné. Tento citát asi dokonale vystihuje podstatu celej veci. Bol to krvavý a naozaj ťažký boj, no cieľ bol úplne jasný. Sloboda a právo na vlastnú existenciu. Takže keď si to zhrnieme, všetky tieto oddelené konflikty mali jedného spoločného menovateľa. A presne z tohto spoločného boja, z tohto ohňa, sa zrodila veľká aliancia. Ukutá v ohni a spojená v sile. A tu ich máme. 4 národy. Československo, Juhoslávia, Rumunsko a Rakúsko. Každý jeden z nich prešiel tou najťažšou skúškou ohňom. Uvedomili si, že majú spoločných nepriateľov a teda aj spoločné záujmy.
Spojenie ich síl bolo proste logickým a nevyhnutným krokom. A pozrime sa na ten výsledok. Spojením vytvorili naozaj impozantný blok v srdci Strednej Európy. Zrazu to už neboli len malé, zraniteľné štáty, ale nová regionálna mocnosť, schopná brániť svoju stabilitu a vlastnú bezpečnosť. Samozrejme, túto alianciu nakoniec spečatili jej lídri. Tomáš Garrigue Masaryk za Československo, Karol II za Rumunsko, Pavle Karađorđević za Juhosláviu a Michael Hainisch za Rakúsko. Práve títo muži premenili vojenské spojenectvo z bojska na formálny politický a vojenský pakt. A toto je ten konečný výsledok. Po rokoch obrovskej neistoty a krvi prielievania prišiel konečne pocit bezpečia. Toto naozaj ťažko vybojované oslobodenie sa stalo základom pre spoločnú budúcnosť, pre mier a prosperitu, ktoré si tieto národy spoločne zabezpečili. Čo nás na záver privádza k jednej otázke na zamyslenie. Je vo svete rozpadajúcich sa ríš naozaj jednota prostredníctvom sily tou jedinou cestou, ako prežiť?